Taká politologická otázka na začiatok, pán Mikulec. Vy ste po voľbách OĽaNO išlo rovno do opozícii, teraz s odstupom jedného týždňa to neľutujete, že naozaj, lebo utvorí koalíciu Smer, Hlas, SNS a vy ste teda kritik Smeru, takže či to neľutujete takto s odstupom? No tak viete, ako ľutujem to, že dopadli voľby tak, jak dopadli a že ľudia dali dôveru človeku, ktorý 12 rokov plienil Slovensko, o ktorom sa dozvedali sme posledné 3 roky, čo všetko, v čom zapletení boli jeho ľudia minimálne, ak nie on osobne, ale tých ľudí je vyše 40 odsúdených. Hovorím o tom vašom kroku, či nebol zbrklý krok hneď po voľbách? Určite nie, lebo my sme jasne komunikovali aj pred voľbami, že pre nás Smer rovná sa Smer 2, teda Hlas. A ak by mal byť v koalícii Hlas Petra Pellegriniho, to je pre nás to isté, ako keby bol Smer. Čiže my sme jasne deklarovali už od začiatku, že my nevidíme nejakú možnosť s týmto človekom vôbec diskutovať o tom a o nejakej koalícii. Mm-hmm. A preto sme jasne komunikovali aj po voľbách, keď sme sa dozvedeli výsledky, že my pôjdeme do opozície a nebudeme riešiť. A vedeli sme, a to sme aj tiež hovorili, že nám bolo úplne jasné, že to poskladá Smer s Hlasom a zo SNS a že nebude šanca PS, aby nejakú koalíciu vôbec zložili. Len taká modelová situácia, predstavte si, že ja som volič OĽaNO a volil som OĽaNO kvôli tomu, aby sa Smer nedostal do vlády a teraz ten Smer v tej vláde je, tak možno logicky som trochu sklamaný a možno aj naštvaný na vás, že ste skrátka sa viac nesnažili rokovať po tých voľbách. Ale to nebolo o nás, že my sme sa nesnažili rokovať. Rokovania viedol pán Šimečka z Progresívneho Slovenska, ktorý si za svojich partnerov prirodzených zvolil na rokovanie Sasku, KDH a Hlas. Takže to nebolo o nás, či my chceme alebo nechceme rokovať. My sme predsa aj povedali pred voľbami aj po voľbách, že ak bude takáto parlamentná matematika, my sa nebránime rokovaniam s Progresívnym Slovenskom. Pre nás bolo nepriateľné, aby v koalícii bol Hlas. To sme hovorili. Čiže ak náš volič by mal byť sklamaný, tak sklamaný jedine z toho, ak by sme my zmenili tú retoriku a povedali, že pôjdeme s Hlasom, a to sme neurobili. My sme konzistentne ako jediné hnutie, jediná strana hovorili, že pre nás Smer rovná sa Hlas a z toho sme neušli, z tejto línie, takže predpokladám, že náš volič by nemal byť sklamaný. Skôr by mali byť sklamaní voliči Progresívneho Slovenska, ktorí, a niektorí aj bohužiaľ, povedzme si to úprimne, aj niektorí novinári a politológovia a rôzni tí analytici, ktorí robili predikcie a ktorí tvrdili, že Pellegrini určite nepôjde so Smerom, lebo on je demokrat a on chce naozaj dobré, zdravé, demokratické Slovensko. No a teraz vidíme realitu. Takže títo ľudia, ja by som asi im povedal, aby sa stiahli z nejakého verejného života a ďalej, aby nerobili predikcie minimálne, alebo najviac nech idú robiť predpoveď počasia. To okay, tam neublížia. Posledná otázka k tejto téme, k tým rokovaniam, lebo predsa len už je to pase, už budeme mať novú koalíciu, teda Smer, Hlas, SNS. A len posledná otázočka, bola nejaká snaha od vás aspoň, že vy ste hovorili o nejakých, že sa vymieniali nejaké SMSky zo začiatku, pán Matovič to tak naznačil, že o čo išlo? Či tam bola aspoň nejaká iniciatíva z vašej strany niekoho osloviť? Nemôžem hovoriť za pána Matoviča, lebo ja som nevidel SMS-ky, ktoré si on vymienial s možno lídrami ďalších strán. Určite snaha bola tá, ako sme deklarovali, že v prípade, ak by boli legitímne rokovania medzi demokratickým spektrom politických strán, ktoré sa dostali, tak my sme sa nebránili týmto rokovaniam. Ale dopadlo to tak, ako to dopadlo, a nám to bolo jasné od začiatku, že Hlas nebude rokovať s demokratickými stranami reálne o tom, aby zložili koalíciu, pretože mafia jednoducho má úplne iné predpoklady a ich spája úplne niečo iné ako to demokratické spektrum. A to sme teraz sme toho svedkami reálne, čo sa udialo, že jednoducho peniaze a moc ich spojili oveľa viac ako to, že by mohli urobiť niečo dobré pre občanov Slovenska. OK, poďme k konkrétnym nomináciám, pretože ešte nie sú oficiálne, ako keby nič neohlásila tento koaličný trojlistok, ale už niečo presiaklo aj do médií. Budem sa pýtať hlavne na silové rezorty, tie sú vám také bližšie. Ministerstvo vnútra, hovorí sa o Matušovi, Eštokovi, Šutajovi. Toto je v poriadku? Není v poriadku toto meno? No, viete, otázka, pre koho v poriadku je, pre mňa v poriadku nie je, lebo Matuš Šutaj Eštok, vieme veľmi dobre z jeho histórie, bol asistentom Kičuru, u ktorého sa našli zlaté tehly.
A potom pôsobil na ministerstve školstva, keď obstarával 34-krát alebo 34-násobne predražené sifóny. A potom sa o ňom hovorilo, že nosil domov ruličky 500-eurových bankoviek a nevedel vysvetliť, odkiaľ ich zobral. Plus samozrejme tieho vyjadrenia, aj mediálne pred voľbami o tom, jak od jedného do troch dní proste zruší policajného prezidenta, ako zrušia úrad špeciálnej prokuratúry, akým spôsobom budú zasahovať do vyšetrovaní a tak ďalej a tak ďalej. Takže z mnohých týchto aspektov pre mňa tento človek je absolútne nepriateľný na post ministra vnútra. Okrem toho, a to samozrejme nejdem ja hodnotiť, to je výber tých, ktorí ho tam dali, ale z môjho pohľadu je to aj človek, ktorý nie reálne celkom vie o tom rezorte alebo o tom, čo by tam jednotlivé útvary a zložky mali plniť. Ale tak to už je potom samozrejme tú zodpovednosť, ak to príjme, bude si ju potom niesť a my samozrejme budeme veľmi tvrdá opozícia a budeme dohliadať, pozerať na prsty, keď to tak mám povedať. A ja verím, že aj tí mnohí čestní ľudia, policajti, policajtky, vyšetrovatelia, teda zamestnanci, ktorí pracujú v jednotlivých zložkách, že ak budú vidieť, že sa niečo deje, tak nám dajú vedieť. Spočiatku v súvislosti s rezortom vnútra bolo najskloňovanejšie meno Denisy Isakovej z Hlasu. Hovorilo sa hlavne o nej, že by mohla byť tá nominantka. Vás prekvapilo, že nakoniec teda sa viac skloňuje to Eštokové meno? Tak do určitej miery ma to prekvapilo z toho pohľadu, že asi by to bola taká možno prirodzenejšia, logickejšia voľba, keďže pani Isaková už tam bola v predchádzajúcom období. Netuším, čo za tým je, úprimne, môžeme si len domýšľať, tých verzií je viacero, možno, že nechcela, práve preto, že pozná ten rezort a vie, čo to obnáša. Naozaj neviem. Neviem sa k tomu inak vyjadriť. Taký váš odhad, zatiaľ sa veľmi... Ale ešte keď môžem, lebo ste sa pýtali na nominácie, ale ktorá ma ešte aj vyrušuje nominácia, tak je Robert Kaliňák na post ministra obrany údajne. A ja len... A to vás prekvapilo, lebo však silové rezorty si Smer asi chcel rozobrať? Áno, prekvapilo ma to z pohľadu, že pán Kaliňák, lebo keď sa pani prezidentka vyjadrila, že by ju vyrušoval obvinený na post ministra vnútra, myslím si, že to úplne de facto to isté, obvinený na post ministra obrany. A práve preto, prečo pod ministrom obrany je vojenské spravodajstvo. Mm-hmm. A tu sme sa za uplynul pár týždňov dozadu dozvedeli o akcii vírus. Kde vojenské spravodajstvo za predchádzajúceho obdobia, a dokonca to ide ešte až do obdobia prvej Ficovej vlády, kde Robert Kaliňák aktívne pôsobil a opäť by mal Kaliňák riadiť vojenské spravodajstvo. Toto sa mi zdá úplne scestné. To sa ešte dotkneme aj akcie vírus, lebo aj vy máte takú spoločnú minulosť možno s vojenským spravodajstvom, teda v SS. Áno. Takže na to sa ešte pozrieme. Mňa by zaujímal taký váš odhad. My sme rozobrali obidva silové rezorty, obranu aj vnútro, ale podľa vás taký osobný názor, kto z tejto trojkoalície si zobere pre seba Sisku? No, to je veľmi ťažká otázka, že kto si zobere Sisku. Je to lukratívna inštitúcia? Je to lukratívna, tak vždy bolo, platilo väčšinou teda, lebo nie vždy to bolo samozrejme dodržané, že Sisku si nechal ten, kto má premiéra. A práve preto, že riaditeľ SIS je... Pri Sme rodina to ale nebolo dodržané. Pri Sme rodina to nebolo dodržané, preto hovorím, že nie vždy to takto bolo, ale väčšinou teda to platilo a predpokladám, že Robert Fico, pokiaľ bude premiér, tak si tú SISku nechá. Máte odhad nejaké meno konkrétne, kto sa no, tam postaví? Netuším vôbec, ale tak tiež sa v kulároch a rôzne lieta meno Tibora Gašpara. Zdá sa mi to rovnako scestná myšlienka, ako som pred chvíľou hovoril o tom Kaliňákovi na ministerstvo obrany. Lebo tiež obvinený? To je jedna vec, že neviem si predstaviť, ako by získal bezpečnostnú previerku, pretože na riaditeľa SIS určite ju potrebuje. A ako by bol akceptovaný v zahraničí. A ešte o to viac v tom svetle, čo aj včera tá informácia odznela, že aj inštitúcie Európskej únie zhodou okolností, alebo nie inštitúcia, ale strana európskych socialistov pozastavilo členstvo Smeru Hlasu. Čiže na margo toho len, že to zahraničie sa naozaj pozerá na Slovensko a pozerá sa na to, akým spôsobom tá vláda tu bude vyskladaná, aká nominácia. A ak sme sa tu v minulosti bavili o tom, že bol nejaký kredit Slovenskej informačnej služby narušený tým, že bol prípad Vladimíra Pčolinského a potom, myslím, že to bola akcia alebo tá kauza rozuzlenie, kde figurovala aj Aláč,
druhý riaditeľ SIS a že teda toto narušilo nejaký kredit, no tak si myslím, že nominácia Tibora Gašpara by ten kredit už úplne zrušilo. Ja som bol ako minister len recipientom, alebo teda dostával som informácie zo Slovenskej informačnej služby, že tam jasne povedal tým svojim kumpánom, že 10% minimálne z energie si nechá na pomstu. Tak nemá zmysel tu zostávať, pokiaľ sem príde niekto, kto bude chcieť opäť tu vrátiť systém našich ľudí a bude tu chcieť dirigovať, kto čo má robiť alebo nemá robiť, ako ste spomenuli, zastavovať vyšetrovanie alebo naopak. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.